To navrhla mama? Vziať mi na výsledky toxikológie nie len moč, ale aj krv? To som navrhla ja. Moč si mohla ľahko vymeniť. A ja mám tvoju mamu rada a chcem, aby si bola istá. Máš pravdu. Stokrát som si nechala vyšetriť cudzí na miesto svojho. Takže sa máme absolútne nečudujem. Ale vieš, čo ma trápi? Že nech urobím čokoľvek, tak mi moja mama už nikdy nebude veriť. Pozri, ja som drogy nikdy nebrala. Ani som nepila, ani som sa neflákala. Dokonca ani chlapov nestriedam. A moja mama mi tiež neverí. V čom? Chcela si byť lekárka, ale si len sestrička, lebo ti tvoja mama neverila, že to zvládneš? Vždy som chcela byť sestrička. Ale o prácu nejde. O chlapov? Tak pred Martiniakom by som ťa chránila aj ja. Prečo pred Martiniakom? Dala som ti svoj moč. Neklamala som ti. Že nemusíš klamať ani ty mňa. Je na tebe vidno, že si z neho hotová. Len rozčulujeme. On... Dobre, áno, tak páči sa. Tak to máš smolu. Keby si vedela, čo všetko musela Simona spraviť, len aby si ju všimol. A čím viac sa namotávala, tak tým viac ju od seba odháňal. A vieš, kedy s ňou začal spať? Až keď ju to prešlo. On je proste taký typ. Aký? Čo sa bojí lásky. Daj od neho ruky preč, lebo sa iba zbytočne popáliš. A ty si pritom taká zlatá baba. Nezaslúžiš si, aby ťa niekto zranil. Heňa? Henča sa vycikala a zobrala som jej krv. Myslím, že je určite čistá. No, vy ste také zlaté dievča, Ivanka. Poď moje, poď. Ďakujem.